Knižnica je objekt, ktorý v podstate už potreboval riešenia a zásahy do fasády z hľadiska tepelno-technického, vzhľadom na to, že sú tam staré vlastne a všetky konštrukcie obvodového plášťa, okná, dvere, strecha. Takže toto je vlastne predmetom hlavne riešenia, aby sa zlepšil tepelno-technický stav. My sme mali trošku väčší rozsah prác naplánovaný pôvodne. Malo sa jednať aj o rekonštrukciu alebo doplnenie výťahu, rekonštrukciu schodiska, ale vzhľadom na to, že sme boli limitovaní finančnými prostriedkami, určité veci sme museli vypustiť a budú sa musieť následne zo strany mesta a financií mestského rozpočtu doriešiť. Žiadosť o grant bola podaná a máme už aj výsledok. Nemáme však podpísanú zatiaľ zmluvu s ministerstvom. Máme iba rozhodnutie o tom, že tento grant bol úspešný. Bude následovať fáza obstarávania dodávateľa a následne všetky veci sa budú upresňovať. Teraz je prvoradé doriešiť a realizovať aspoň to, na čo máme prislúbené peniaze. To znamená rekonštruovať kotolňu, zrekonštruovať strechu, vymeniť okná, dvere, zatepliť. To je predmetom vlastne teraz riešeného projektu. Výšku tohto ročného rozpočtu Mestskej knižnice tiež ovplyvnila finančná kríza. Riaditeľky Margity Galovej sme sa preto spýtali, či pripravujú nové projekty a tiež na nákup nových kníh a odborných publikácií. Áno, určite, ako celý štát, ani len náš štát, bojuje s krízou a tá sa vlastne prejavuje vo všetkých tých položkách nášho rozpočtu. Je to aj v nákupe kníh. My to pozorujeme, aj keď knihy kupujeme, že teda možno tie knižnice v tých knihkupectvách kupujú najväčšie množstva kníh, ale podali sme aj projekt, ktorý by nám mal trošku vypomôcť. V podstate by sme mali byť na úrovni vlaňajšieho roka, ak tento projekt vyjde, čo sa týka nákupu kníh. Verejné knižnice v podstate musia uspokojovať všetkých občanov, čiže sa musia špecializovať na deti, na všetky skupiny komunity, teda deti, dospelí, študujúci, ženy i muži, ktorí radi čítajú detektívky. Takže v podstate asi 30-40% z nášho fondu tvorí naučná literatúra a sem zaraďujeme aj literatúru, ktorú využívajú študenti. My pri nákupe ten fond profilujeme tak, aby sme zohľadnili študentov, ich požiadavky, podľa toho, aké vysoké školy sú na území mesta, ale aj v Trnave, lebo študenti študujú v Bratislave, v Trnave a v ďalších mestách. Takže podľa toho nakupujeme a profilujeme aj fond.